Som len pastier z neveľkého štátu. Nemám žiadny čestný diplom v ruke. Asi sa dnes znova opakuje, že anjel chodí k tým, čo sú na lúke. Boli to pastieri, čo prišli prví, až potom pribehli ďalší za nimi. Betlehem bol bodkou pre farizejov, už vtedy poslední boli prvými. Prišli prví, až potom pribehli ďalší za nimi. Betlehem bol bodkou pre farizejov, už vtedy poslední boli prví. Boli to pastieri, čo prišli prví, až potom pribehli ďalší za nimi. Betlehem bol bodkou pre farizejov, už vtedy poslední boli prví.